Takzvaný migračný pakt OSN je veľmi zvláštna dohoda. Všetci nás ubezpečujú, že je to právne nezáväzné a že nikto sa nemá čoho báť. No na druhej strane tento právne nezáväzný dokument obsahuje 86 krát slovo commit, čo z angličtiny znamená, že je to záväzok, zaviazať sa. 86 krát sa členské, teda tie krajiny, ktoré to podpíšu, k niečomu zaväzujú. A najmä ja sa teda pýtam, že keď to je tak strašne nezáväzné, z akého dôvodu to máme podpisovať. Preto, lebo ja som si ten dokument čítal a môžem povedať des a hrôza. Vôbec to nepovažujem za adekvátnu odpoveď tým problémom a tej kríze, ktorej Európska únia čelí. A preto ja som zásadne proti podpísaniu takéhoto dokumentu.